Ahoj, vás vítám pri takom špeciálnom videu. Dneska si pôjdeme z kameneliny. Je to človek od môjho brata, to si majte. A mám tu pár takých skamenelín, ktoré sú také zaujímavé, čudné, veľké, krásne a také. Prvou vecou, ktorú začneme, je volá sa to amonit. Ukážem vám veľmi Tuto amonit. Za amonit tvrdí sa, že ho videli, ale nepoznali ho. Ale existuje jeden druh, ktorý ešte ale teraz vám prvý vec to ukáže je opracovaný pingvín. Počkaj, čo si myslíte, takýto? No a keď ho otočím, tak pozrite sa. Úplne lesklý. Prvú vec, keď sa pozrite, asi nepoznáte Sunbird, ale niektorí vás poznajú. Mám tu pár takých pár kamenelín, ktorých sú zo Sunbirdu. A to mám akurát tam bolo amonit. Prvá vec to je lastúrniček. To je takýto lastúrnik. Vnútra je taký trošku, trošku som opracoval, to nevadí, ale to zo Sunbirdu. Originál, už zo Sunbirdu. Má tak 60 miliónov rokov a je... No ešte funguje, presne. Je končné. Dobre. Ešte mám dvoch hlaskodínky. Jeden je takýto rozbitý. Druhá časť sa zase našla tak. Už som to narodil. Ja mám 10 rokov. Ja sa tomu strašne už dlho vedela toto je taký... To ani nie je za Sunbirdu, ale to si sme našli v Chorvátsku. To neviem, čo to mám. Ale je to také 1 milión rokov. Je to také staré. Možno ste niečo nevideli. Že ho počka vidíte. No, tak ten vyzeral. OK, a neviem. Teraz si ukážem skamenelý zub. Mám to aj zo Sunbirdu, to vám ukážem. Poviem ja, čo som našiel. Takýto. To je taký amonit, že to je tak špeciálny. Počkaj, nechos to. Dobre, mám ďalší, to je takýto. Takýto, na druhej strane to je taký. Jeden to mám taký pralesný. Ešte trošku, ten sme nešli prírodne. To je taký trošku prírodný. Ten sme našli pri mori, v Chorvátsku. OK. Teraz vám ukážem mega nádheru, čo sme zohnali na takom, čo sa volá kameniom. Tam je to ťažko, to je strašne ťažko. Kúpajte sa na tú nádheru, takýto amonit. Tak ľahko sa nezohnaje. Tento je svádzáci, to odpísku trošilinku. Je skamenelené, počkajte. Druhú časť, to nie. Ja som našiel minule, že tuto je takto, že
Toto vidíte takto. Vidíte si to. Vidíte, že tam je o té chobotnice. Tam je to, co to má hezký. Aby to... Prvé mužové to sú tak v roce 2500 miliónov rokov staré. To asi ste už videli prímovu. Mám aj jedinú za Sambergu, ale tu neviem. Alebo si sa tam skladať. A toto, čo to môžeme takto poskladať? Poď spať. Toto je za Sambergu. Ja by som napríklad tam dal Toto je chanačko. taký krásny. Takú pripravené. Ja už tam mám výlohy. Asi neviem, čo ešte robí. To bude takýto. Toto bola neho skamenelina. Má tak 80 miliónov rokov tento. Ukážem jednu prosím. Takýto. A vidíte, jeho návrh vyzeral všetko tak máže. Je 4 metre, má tak 5 cm. Neviem, je veľké veľké. Dobre, počkajte, toto máme ďalšiu tému, toto bude trošku tak zaujímavé, máme to skamenelú rastlinu. Je fakt super. Začína, až keď nechce pôjde vodou, bude hučí. Tak počkaj, Toto je skamenelá rastlina. Je to aj bielinko, vidíte. Ukážem vám jednu časť. To som si pripravoval. Teraz máme, to je také, že to má tak 20 miliónov rokov, to je tak trošku staršie. Teraz vám ukážem amonita ďalšie. Toto je takýto amonit. Taký kockovatý. Bližšie sa tak 2000 miliónov rokov. Taký, neviem čo. A ďalšou tému, ktorú mám pravať, je takéto. Takéto šuter. Nie je ani taký ťažký. Tuto vidíte hneď, že to je mušla. Toto je mušla, to je mušla. A to je hneď otlačka. To je taká zaujímavá téma. No neviem, ak sa to mohlo vytvoriť. Mám aj jednu takú fotku. Tu sa niekedy dám, ukážem. To som našiel, majú sa aj odfotený. Toto je tiež zo Sambergu, to vidíte, hneď to také očky. Máme takéto mušlo. To bola moja prvá skamenelina. To je tak, druhá skamenelina. Toto je skamenelý korál. A musím ho ísť vidieť, to nevidíme. Okej, to asi už... Aha, ešte skamenelé drevo. Mám to skamenelé drevo, už iné nebo. Toto mám len jedenkrát, toto je skamenelé drevo. Počúchajte ho. Bude nejak drevo. 7, 8, 9, 10. Môžem to zrašiť. Tam už kde sa môže kopať. 11, 12.
Toto vidíte, že je to tak 60 miliónov rokov staré. OK, to mám, že vec je taký, ešte sledujú černá a monitor ide, tak ja vám ukážem. Je už opracovaný. Vidíte? To už je všetko, už na konci videa. Ešte si ukážeme poslednú vec, ktorú som ešte zabudol ukázať. Poslednú tému, ktorú mám pravať. Je to kus lávy, keď vybuchla prvá láva, tak toto z nej upadalo to. Je tak niekoľko, 1 bilión rokov stará. Už na konci videa, že video sa vám páčilo. Pozrite, ešte vás zoberiem. Tak toto mám. Je to strašne dobrá výstavka. Vidíte, takáto výstavka. Druhú časť. To už je aj koniec. Počkej, zavriem si ju. Dúfam, že sa vám páčilo. Zabudnite kliknúť na odber. Tak, čaute. Čaute.